Otca i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Drahá smutiaca rodina, drahí bratia a sestry, schádzame sa tu v Božom chráme, aby sme obetovali svätú omšu za zomrelého pána Jozefa Hallu. Prišli mnohí kňazi, otcovia biskupy, hlavný celebrant, otec biskup František Rábek, pomocný biskup zo Spiša Jan Kuboš. Všetci sme tu, aby sme obetovali svätú omšu za zomrelého Jozefa a svojou prítomnosťou vyjadrili aj úprimnú sústrasť pani manželke a blízkej rodiny. Bratia, sestry, aby sme mohli s čistým srdcom počúvať Božie slovo, sláviť Eucharistiu a modliť sa za dušu nášho zosnulého brata Jozefa, pred Pánom Bohom uznajme a poľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu, i vám, bratia a sestry, že som teraz prežil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslaviť Máriu Ježišu Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa stiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vieme, že keď sa nám rozpadne tento stav, náš pozemský príbytok, v nebesiach máme od Boha pripravený domov, príbytok nie rukou zhotovený, ale večný. Sme teda stále plní dôvery, veď vieme, že kým žijeme v tele, sme vo vyhnanstve ďaleko od Pána. Lebo teraz v Boha len veríme, ešte ho nevidíme. Sme však plní dôvery a kým večný túžime vysťahovať sa z tela a prebývať s Pánom. Preto sa usilujeme páčiť sa mu, či sme mu blízko a či ďaleko. Veď sa všetci musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby každý dostal odplatu za to, čo konal, kým bol v tele, či už to bolo dobré a či zlé. Počuli sme Božie slovo. Amen.
Nech sa vám srdce nestrachuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, vrátim sa a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Počuli sme slovo Pánovo.
piesni je vyspievaná duša veriaceho slovenského človeka v zahraničí, v cudzine, ale s veľkou láskou k vlasti. Po páde železnej opony Jozef Halmon sa vracia častejšie na Slovensko, spolupracuje so Slovenskom, môže byť už doma aj tu u nás. Ale to ťažkého života zostáva už natrvalo a mníchom. Mal som veľký čest pred niekoľkými rokmi v rámci mojej rady biskupskej konferencii, to je rada pre vedu, vzdelanie a kultúru, udeliť majstrovi Jozefovi Halmovi ocenenie medailu Fra Angelika za jeho prínos ku kresťanskej kultúre na Slovensku. A potom sme sa mali možnosť občas stretnúť. Pozval ma napríklad na oslavu svojej 80-ky, kde som vtedy slúžil ďakovnú Svätú Omšu za ňu. Ani teraz tu nie som bez jeho pozvania. Bolo to niekedy na jeseň, keď som dostal od neho mail, ktorom píše: lekári hovoria, že môj zdravotný stav je už vážny a kedykoľvek môžem čakať to najhoršie. A požiadal ma, keď zomrie, aby som prišiel slúžiť vzájomnú Svätú Omšu, a aby som povedal niekoľko slov po nemecky jeho pani manželke Monike. A tak som tu vlastne, ako aby som splnil takúto poslednú vôľu majstra Halma. Aby som slúžil Svätú Omšu za jeho dušu a prosím Pána Boha, aby ho odmenil za všetko to dobré a krásne, čo urobil, aby mu bol milosrdným sudcom a aby raz skriesť večnej sláve telo, ktoré dnes v podobe popola ukladáme do zemi. Teda, keby sme chceli zhrnúť pohľad na pána Jozefa Halmu, okrem toho jeho umeleckého tvorivého diela, tak sme už povedali, že to bola túžba po slobode a túžba po domu. A tieto dve skutočnosti potrebuje každý človek, aby mohol byť šťastný. Slobodu a domu. Halmo nám dáva príklad, že aj vtedy, keď ten domov prípadne nemôže byť reálne, akoby v územne zemepisne, tak treba, aby sme hľadali ten hĺbší a ešte silnejší domov, ktorým je spoločenstvo cirkvi. Halmo našiel takýto aký náhradný domov, to spoločenstvo veriacich ľudí a mníchov. Žijeme v čase, keď sa zdá, ako by sa nám tento duchovný domov aj na Slovensku rozpadal. Ako by sa rozpadali mnohé farnosti, mnohé spoločenstva, ľudia sa izolujú, stávajú sa osamelí a potom egoistami a nešťastní. Príklad pána Halmona je povzbudením, aby sme si uvedomovali, že potrebujeme hľadať tento duchovný domov, ktorým je spoločenstvo cirkvi, spoločenstvo veriacich, a to je závislé od každého z nás, ako k tomu prispiejeme, aby sme sa stávali jednou rodinou veriacich ľudí. Halmo bol nielen členom spoločenstva veriacich, ale bol aktívnym členom. A zvlášť sa zapájal svojou tvorbou a svojou hudbou do liturgii. To by bolo takisto veľmi dôležité, aby sme sa stávali každý aktívnymi členmi cirkvi, sme svojim talentom, svojimi schopnosťami prispievali na Božiu slávu, ale dobrým vzťahom, aby sme sa navzájom slúžili a mali sme v cirkvi
ťažká a komplikovaná. Lebo zabudáme na to, že sloboda je aj zodpovednosť. Sloboda je výzva. Výzva ku konaniu dobra, k tvorivému životu. Nie len k nejakému užívaniu veselí. Počuli sme v dnešnom čítaní od svätého Pavla, ako nám pripomína, že tu nemáme trvalý domov, ale že sme pozvaní do väčšej vlasti. A Ježiš Kristus to hovorí celkom otvorené vo svojej rozlúčkovej reči s apoštolmi. Ide vám pripraviť miesto. A keď vám pripravím miesto, vrátim sa a vezem vás k sebe, aby ste tam, kde som ja. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Je miesto pre každého. Teda my nie sme na tomto svete ako bezdomovci, ani za ním nemáme stať. Naopak. Pán Boh nás pozýva, aby sme tu na svete mali domov ako jeho synovia a dcery spoločenstva cirkvi a nasledovaním Krista, aby sme smerovali k večnému domovu, do domu nebeského Otca. Jeden z apoštolov majú otázku: Pane, nevieme, kam ideš, ako môžeme uznať na cestu? A Ježiš hovorí lapidárne: ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cez mňa. Teda dbajme o tom, milí bratia a sestry, aby sa Kristus stával pre nás cestou. Čiže aby sme ho nasledovali našimi skutkami, našim životom, podľa jeho príkladu, podľa jeho slova, podľa jeho vôle. Aby bol pre nás pravdou. Ak aj komplikovaná situácia v súčasnosti s tým, čo je pravda, v konkrétnych záležitostiach, aj v morálnych postojoch. Aký je tu smetok? A Ježiš hovorí jasne: ja som pravda. Nech je on pre nás vždy meritkom, meradlom toho rozlišovania medzi pravdou a nepravdou, medzi dobrom a zlom. A napokon Ježiš hovorí: ja som život. V ňom bol plne Boh prítomný a Boh je absolútny život. A Ježiš Kristus na tomto živote chce dávať účasť aj nám. Predovšetkým to robí cez sviatosť, krst, pokánie, Eucharistie. A bol to práve aj Jozef Halmo, ktorý sa snažil tento duchovný život čerpať zo stretania s Kristom v Eucharistii, ale si ho toľko čerpal, potom zvládal svoj reálny konkrétny život. A to je zasa veľký vzor a veľký príbeh aj pre nás. A napokon svätý Pavol v dnešnom čítaní nás vyzýva, aby sme sa chceli páčiť Kristovi, či sme od neho ďaleko, alebo blízko, čo sa týka toho večného domova. Poznáme to z bežného života, keď sa dvaja ľudia majú radi a keď sa jeden druhu páčia, tak sú šťastní. A tu sa často vyjadruje aj spevom, hudbou. Za koľko veľkých hudobných diel vďačíme práve prežívaniu toho, že ten tvorca vnímal radosť z lásky. A tak aj my, ako kresťania, ak sa snažíme páčiť Kristovi, a sa snažíme žiť podľa Neho, tak celkom ste budeme naplnení Jeho pokojom a radosťou. A to sa bude prejavovať nejakým spôsobom aj na von. Nie všetci máme dar hudby.
veriacimi a arabskými ľuďmi, môžeme a máme spievať Bohu svojimi skutkami. Správu o smrti majstra Jozefa Halmu som dostal asi 2 dní pred Vianocami. A tak som si uvedomil, že zrejme to nie je náhoda. On, ktorého životným dielom bola Vianočná omša, odišiel Pánu Bohu, bol im povolaný práve na Vianoce. A tak som si povedal, majster Halmo už spieva na večných Vianociach tomu Kristovi, pre ktorého zložil tú krásnu pieseň a vidie ho už priamo. Samozrejme, nevieme si to predstaviť, ako to potom nevie vyzerať s tým spevom a s tou hudbou, ale celkom je to niečo veľmi, veľmi radosné. A dovolím si povedať, že tam v spoločenstve všetkých svätých, v spoločenstve svojich blízkych, ktorí už predišli do večnosti, oslavuje a radosne spieva aj kráľovnej nebies. A teraz som si dovolil pár slov povedať pani manželke, pani Monike. Liebe Frau Monika, jo, Ehemann, liebe Meister Josef, hat mich gebeten, Ihnen bei dieser Gelegenheit einige Worte seiner großen Dankbarkeit an Ihnen zu sagen. Denn gerade dank Ihrer Liebe, Ihres Dienstes an ihm, konnte er seine sakrale Gesänge, sakrale Musik komponieren. Also in seinem Namen, aber auch im Namen der Kirche, im Namen der Slowakei, will ich Ihnen ganz herzlich Dank sagen und Sie versichern, dass ich mit großer Ehrfurcht will bei dieser Heiligen Messe für Meister Josef beten, aber auch für Sie und für die ganze Familie. Vergelt's Gott, vielen Dank. Bratia a sestry, s dôverou vzývajme všemohúceho Boha a prosme ho za spásu živých i mŕtvych, veď on vzkriesil svojho syna Ježiša Krista. Bože, nášmu zosnulému bratovi Jozefovi si v krste otvoril bránu večného života. Dobrotivo mu udel večné spoločenstvo so svätými. Otče, náš zosnulý brat Jozef prijal Kristovo telo, chlieb večného života. Skriec jeho telo v posledný deň na večnú slávu. Pane, prosíme ťa za našich zomrelých bratov a sestry, príbuzných a dobrodincov, daj im odmenu za dobro, ktoré nám preukázali. Prosíme ťa za všetkých, ktorí zosnuli v nádeji na vzkriesenie. Príjmi ich do svojho svetla a ukáž im svoju tvár. Prosíme ťa za nás všetkých, ktorí sme sa tu zišli s vierou a láskou. Zhromaždi nás vo svojom kráľovstve. Bože Otče, vypočuj naše pokorné prosby za spásu našich bratov a sestier. Odpusť im hriechy a daj im účasť na večnej spáse skrze Krista nášho Pána.
obetu za spásu tvojho služobníka Jozefa, ktorý veril, že tvoj syn je láskavý spasiteľ. Prosíme ťa, nech v ňom nájde aj milosrdného súdcu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo v ňom nám zažiaria nádej na slávne vzkriesenie a voci nás zarmucuje neodvratný údel smrti, potešuje nás prísľub budúcej nesmrteľnosti. Veď tým, čo veria v Teba, Pane, život sa neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Preto s anjelmi aj archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci,
lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľadajú svoje. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásnostného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmŕtvychvstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplním Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Martinom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celú svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, budujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetko vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Pamätaj na svojho služobníka Jozefa, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže sa stal podobným Tvojmu synovi v smrti, daj mu účasť aj na jeho zmŕtvychvstaní, keď Kristus skriesí mŕtvych a naše smrteľné telo pripodobní svojho oslávenému telu. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva aj ostatných našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto svetu. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veči radovať z Tvojej slávy. Tam zotrieš každú slzu z našich očí a uvidíme Teba, svojho Boha, z tváre do tváre. Budeme Ti podobní po všetky veky a budeme ťa bez prestania chváliť v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov.
Parádu Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Amen. Nie som hoden, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz ma slovo, a duša mi uzdravie. Thank
Pane a požehnáš. Tvoj syn nám vo svojom sviatostnom tele zanechá pokrm na cestu do večnosti. Láska ho dopraň, aby náš brat Jozef účinkom tohto pokrmu došiel až k večnej hostine tvojho syna Ježiša Krista, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Drahá svetiaca rodina, milí členovia farnosti Božieho ľudu tu v Bošanoch, najdostojnejší otec biskup František, bratia v kňazskej službe, pán diakon. Z tohto miesta chcem vysloviť ako predseda spolku svätého Vojtecha úprimné poďakovanie za službu, ktorú zo strany Jozef urobil aj pre dobro Božieho ľudu na Slovensku, keď v 90. rokoch sa podieral na vydaní jednotného katolíckeho spevníka, malého, teda pre každodenné používanie, ktorý bol zároveň zaopatrený notami, aby sme mohli naozaj spievať na Božiu slávu a na naše posvetenie tak, aby podľa možnosti to bol jednotný spev. Povzbudený aj jeho prácou, najmä hudbou vianočnej omše a samozrejme aj tou známou piesňou Kráľovná nebies, ktorú takisto som s veľkou radosťou mohol počúvať aj na svojich primíciách o svojom rodisku v roku 1989. Chcem vyjadriť veľkú nádej, že nebeský Otec prijal do svojho náručia po svojom milosrdenstve aj nášho zosnulého Jozefa a že všetci sa raz stretneme na nebeskej liturgii, kde budeme spolu s anielmi, so všetkými svätými chváliť a velebiť nášho Pána na veky. Amen. Najmocnejšie biskupy, bratia kňazi, brat diakon, drahí príbuzní, bratia a sestry, v mene hudobnej komisie Konferencie biskupov Slovenska v mene svojom chcem čo najsrdečnejšie poďakovať nášmu majstrovi Jozefovi Halmovi za jeho prínos pre cirkevnú hudbu na Slovensku a nielen na Slovensku, lebo tá jeho omša, tá Kráľovná nebies, bola preložená, používaná v nemčine, francúzštine, angličtine, v polštine, v rôznych jazykoch. Chcem mu ďakovať za jeho podiel v práci hudobnej komisie na Slovensku, kde nám stále pristupovala. Omša musí byť oslavou, nie koncertom, lebo iba koncertom. To uskutočníme tak, že okrem solistov budú zapojení do nej všetci. Aj keď vo svojich kompozíciách, práve preto, že vo svojich kompozíciách využíva slovenskú ľudovú melodičnosť, stali sa tieto jeho skladby obľúbené nielen medzi bežným ľudom, ale aj skutočnými umelcami. Napríklad v Taliansku náš profesor hudby Stanok Notorka, profesor Šnola, alebo na Slovensku profesor Olos, nich začali spracovávať jeho kompozície. Najprv počas totality otcom Mandovenom ich púšťali cez slobodnú Európu, cez rádio, potom sa odvážil či profesor Olos v Šomperku, ako ja tiež staré ľudovní, univerzitskú košku, dobrá jemný, Vížnej, tieto či nacvičiť a sprevávať. Ďalej naši umelci, napríklad v poslednom čase
tu jeho radostnú zvesť nacvičili, nahrali v dome svätého Martina pod vedením prítomného Jozefa, ako teda speváckého zboru Adoremus a sprevádzali symfonistkou Rou Varchalovci. Tak dneska znie nie na CD-čka, ale na internete možno to pustiť. Jak tieto motívy môžu byť vážne, slávnostne vo vši prevedené. Teda za toto všetko mu ďakujeme, že chcel, aby po omše bol vzťahovaný všetok Boží ľud. Pán Boh zaujíma. Drahí otcovia biskupy, drahí oltárni spolubratia, diakon, drahí bratia a sestry v Kristovi, predovšetkým vy, drahá smutiaca rodina, osobitne pani Monika, manželka nášho zosnulého brata Jozefa. Dovolte mi začať trošku tak zďaleka z histórie, keď nám v našej farnosti, odkiaľ pochádzam, zomrel pán farár. Dostali sme mladého kňaza v roku 1978 a počas celého adventu sme nacvičovali halmovú a hlinkovú radosnú zväzť. V roku 1978 to boli najkrajšie Vianoce v mojom živote, keď celý plný chrám Božieho ľudu spieval, každý jeden mal pred sebou spevník s textami a spievali sme Vianočnú svätú omšu vo farskom kostole vo Veľkých Chliebanoch. A ja som to chcel potom naučiť mojich veriacich Solčanov, ale mne sa to tak nepodarilo ako nášmu pánu farárovi. A vtedy som tak zatúžil spoznať autorov tohto krásneho diela, autora hudby Jozefa Halma, autora textov otca Antona Hlinku. Podarilo sa mi to. Božie cesty sú nevyspytateľné. Prišla dnešná revolúcia, padli železné opony a mohli cestovať oni k nám a my k ním. Mohli sme sa stretávať, spoznávať. Najlepšie som pána Jozefa Halma spoznal vtedy, keď som zastupoval pána farára na slovenskej katolíckej misii v Mníchove niekoľko rokov. A vtedy sme sa osobne zoznámili a chcem naozaj poďakovať za priateľstvo, ktoré vzniklo medzi nami. Chcem poďakovať za tie dlhé rozhovory, krásne rozhovory, obohacujúce, za tie spoločné obedy, posedenia, za tie krásne myšlienky. Chcem poďakovať aj za jeho humor. Častokrát, aj keď mi telefonoval na Slovensko, tak vždy, a ešte jeden vtip vám musím povedať. Ďakujem pani manželke Monike, že mu bola takou oporou a chcem naozaj poďakovať Pánu Bohu za dar takéhoto človeka. A vám, drahí bratia a sestry z Božia, chcem popriať, aby ste mali takýchto rodákov, akých ste mali otca kardinála, alebo Jozefa Halma, alebo mnohých iných vzácnych ľudí, ktorí pochádzajú z Božia, keď by vyrastli znovu takéto osobnosti v tejto farnosti. Tá Vianočná omša bola pre mňa veľkým obohatením a je dodnes. A častokrát som niektorým tým slovám nerozumel. Hlavne som sa zamýšľal na to jednou vetou, nikdy viac sa nenavráti milostí chvíľa. A vtedy som si hovoril, veď Pán Boh je taký milosrdný, ale pochopil som neskôr, že sú určité chvíle, určité momenty, ktoré sú viazané na zvláštnu Božiu milosť, ktorá sa nemusí už viac opakovať. A myslím si, že aj toto je taká milostná chvíľa, keď sme tu pri Pánovom oltári a keď ďakujeme za život nášho brata Jozefa a prajeme mu, aby Pán mu bol odmenom, aby naša nebeská Matka, Kráľovná nebies, sa za ňou prihovárala, tá Dolorosa, ktorú oslavoval svojimi piesňami. Nech náš nebeský Otec príjme nášho brata, nech mu štedro odmení všetko dobro, čo vykonal pre naše Slovensko, čo vykonal
jeho priateľov. Nech naozaj pánuje odmenou, nech odpočíva v pokoji a nech zostáva prítomný v našich srdciach. Pochválený bude Ježiš Kristus. Teraz po biskupskom požehnaní sa presunieme na miestny cintorín, ktorý sa od Farského kostola nachádza asi 1,5 km smerom po hlavnej ceste na Partizánske. Stretneme sa priamo pri hrobe. Pochválený bude Ježiš Kristus. Pán s vami. Nech vás žehná od všetkej útechy, ktorý Hospodine nevyslnej dobrote stvoril človeka a smrtvý staním svojho milovaného syna dal prijaciu nádej na vzkriesenie. Nech nás